Takže čaute, vítajte u tohto videjka a tuto si dáme predikciu na zápasy majstrovstiev sveta 2026 vo futbale. Takže rovno toto sa ideme pustiť do tohto a dáme iba tieto prvé 4, vlastne dve štvorky, tieto a tieto dáme. Tak ideme sa do toho pustiť. A to sme vlastne toto som nestihol, lebo vlastne keby som sa zapojil do tohto skôr, tak ešte pred zápasom, keby som sa zapojil do round 1 tohto, tak to by som ešte mohol odtypovať, lebo by to nebolo rozohraté. A tuto máme aj percentá, že koľko percent je to na ten výsledok. Takže ideme sa pustiť do Katar, Švajčiarsko. Podľa mňa to bude 0-3. Takže 0 a 3. Tak 0-3 to podľa mňa bude... To bude 2-2, veľmi vyrovnané. Toto bude podľa mňa 1-0 pre Škótsko, takže 0-1. A ešte idem zopakovať Katar, Švajčiarsko, Brazília, Maroko, Haiti, Škótsko. Ak neviete, čo je Haiti, to je taká malá krajina, ktorá neviem, čo tu robí na majstrovstvách. A toto je Austrália, Turecko, ktoré bude zajtra o 6 ráno. GG. Takže podľa mňa to bude 1-3 pre Turecko. Takže ideme, tak viete čo, dáme si po túto krajinu, neviem, že či ju môžem vysloviť, a ja to poviem, že Irán. Asi ju môžem vysloviť, tak poviem, že Irán. Tak. Neviem, prečo tu nemá ten znak Španielsko, nechápem. A Saudská Arábia má zle toto, sa mi zdá, tento nožík, či to má nejako, ani neviem. Takže toto už máme urobené. A ideme na Nemecko Kurakao. Toto bude podľa mňa veľký výprask a myslím si, že to bude 5-0. 5-0. No. Pre Slovákov sa táto krajina volá Chorvátsko. Nie. Pardon. To je Holandsko, Chorvátsko, prepáčte. Takže máme tu... zase mi to vypadlo. Lebo to... Ako sa to volá? Japonsko, Holandsko, konečne, Holandsko. Holandsko je favorit, myslím si, že to bude 2-1 vyhrajú. Ekvádor je akože silnejší podľa mňa. Tak začneme Pobreže Slonovy. Nie, ja si myslím, že to bude 1-1. Švédsko, Tunisko... 0-0. Áno, myslím si, že to je 0-0. Lebo tak na kvalifikácii sa im nedarilo. Španielsko, Cap Verde. No dúfam, že to je Cap Verde. Ale toto bude riadny výprask. 4-0. Belgicko, Egypt. Na. Tak 1-1.
toto... Saudská Arábia, Uruguay. No, také vyrovnané. 2-1. Teda 1-2 podľa mňa vyhra Uruguay. Toto bude bezgólové, si myslím. A ideme ešte... Viete čo? Dokončíme celé prvé kolo a keď bude druhé kolo, natočím znovu videjko. Asi. 2-1. Irak, Norsko. Mne je chudáci tí z Iraku hráči. Ale zase Norsko nie je až tak silné. Reprezentácia Norska nie je až tak silná. Ale takže bude to asi 0-2. Alebo nie, dám 0-3. No, pre Boha. Toto bude 3-0. Na 100% 3-0. Podľa mňa asi hlasujem s týmto. 2-0 si myslím. No tak toto dopadne. Kongo, toto je Kongo. 4-0 si myslím. Toto bude veľmi také vyrovnané strašne. A ja si myslím, že to bude 1-1. Toto si myslím, že to bude 0-0. Si myslím, že to skončí. Uzbekistan, Kolumbia. Ja si myslím, že to bude 0-1 pre Kolumbiu. Nie, ja som na 0-0, pardon. Tak, takže uvidíme sa u ďalšieho videjka. Tak čaute. Čus. Ešte som si to uložil. Tak teraz čus. Uvidíme sa u ďalšieho videjka. Tak čaute.